Čaute. Čaute. Ďalšou témou tu máme dodržiavanie časov. V stravovaní je to tak, že mňa ako malého učievali, že by som mal jedávať minimálne 3-krát za deň a tiež by som sa mal už tak striedmo stravovať po 18. hodine. Miro, povedz nám, čo je na tomto pravdy? No, môže byť na tom pravdy veľa, aj v podstate nič. Ono, čo sa týka toho, že po 18. hodine, nie po 17. a tak ďalej, to sú väčšinou také zaužívané nejaké mýty, ale sú to presne iba mýty, ktoré v podstate s realitou nič nemajú, pretože pokiaľ človek sa stravuje s nejakým zámerom kvalitne, tak je jedno, či sa naje po 18. alebo pred, alebo podobne. Čo sa týka tej frekvencie ako takej, že 3-krát denne, tak je to svojím spôsobom taký základ, je 3-krát denne, hej, ráno, na obed, večer, ale tiež to nemusí byť nutne pravda pre či už dieťa, alebo v akejkoľvek inej situácii, či je to športovec, alebo podobne. U aktívne športujúcich ľudí toto stravovanie by sa malo pohybovať v akej frekvencii počas dňa? Pri aktívne športujúcich ľuďoch, ktorí zároveň majú napríklad cieľ ako naberanie svalovej hmoty, tak samozrejme frekvencia ide vyššie. Pri aktívne športujúcich ľuďoch, ktorí v podstate športujú len kvôli tomu, aby sa lepšie cítili, aby proste sa nejakým spôsobom hýbali a podobne, tak tá frekvencia kľudne môže zostať, pretože ja klientom vždy hovorím, že 3 jedlá sú základ, ale už si tento základ rozširuješ podľa svojich cieľov, možností a podľa toho, akým spôsobom chceš tým stravovaním postupovať. Čiže je to veľmi individuálne a čo sa týka športujúcich, áno, je tam väčší predpoklad, že budú potrebovať vyššiu frekvenciu ako 3-krát denne, ale nemusí to byť nutne vždy pravda. Áno, a keď sa teraz opýtame na ľudí, ktorí nešportujú, ale chcú sa stravovať zdravo? Tak samozrejme, tam by som išiel do základu 3-krát denne, ale opäť je to strašne individuálne, pretože keď si zoberieme príklad, že máš nejakého obézneho človeka, ktorý doteraz mal nekontrolovaný stravovací režim, hej, že jedol v podstate úplne čokoľvek, kedykoľvek, a teraz ty by si mu povedal, že začneš jesť od zajtra povedzme 3-krát denne, tak on hormonálne na to nie je pripravený a nezvládne to. Čiže treba brať do úvahy v rámci tej frekvencie jedál aj to, čo to je za človeka, v akom stave bol predtým, aké má skúsenosti s rôznymi stravovacími režimami, aké má ciele a ako je aj hormonálne na to nastavený. Je správne sa nájsť vtedy, keď pociťujeme hlad? Je to pre náš organizmus prirodzené, že pýta si jedlo? To je určite jeden z takých najlepších kľúčov, ako odhadnúť tú frekvenciu svoju, pretože táto frekvencia sa môže dokonca meniť aj zo dňa na deň, hej, nie vždy máš rovnakú potrebu jedla. A pokiaľ cítiš hlad a náješ sa, tak áno, je to super, je to základným kľúčom, ako som povedal, ale treba však dávať pozor na to, čo som spomenul v predchádzajúcej odpovedi, že nie každý je hormonálne nastavený na určitú frekvenciu jedla, čiže niekedy ty napríklad môžeš pociťovať hlad, ale je to vyslovene hormonálny hlad, pretože uvediem príklad, dáš si 100 g cukru, bieleho cukru, kto by to robil, ale príklad, dáš si 100 g cukru. Ty v podstate tie živiny v sebe nejaké máš, ale tým, že ti vystrelí inzulín, potom ti rýchlo padne, tak začneš pociťovať rýchlo hlad. Čiže hodinu po tomto jedle už cítiš hlad, ale nie je to v podstate hlad, pretože ty reálne máš v sebe 100 g cukru, hej, alebo akúkoľvek inú živinu, to je jedno. Ale cítiš nejaký hormonálny hlad, alebo respektíve hlad, alebo pocit hladu, ktorý vyvolali hormóny. Čiže tu treba opäť rozlišovať profil hormonálny toho daného človeka, ale pokiaľ už je niekto hormonálne dobre na to, že má zvládnuté hormóny, ktoré regulujú apetít a tak ďalej, tak keď sa naje ten človek vtedy, keď pociťuje hlad, tak je úplne v pohode. Čo v prípade, keď som zjedol všetky chody, ktoré som mal napísané vo svojom stravovacom pláne, no aj tak napriek tomu pociťujem hlad? No pokiaľ máš nejaký stravovací plán, ktorý ti presne dá nejaké chody, že môžeš zjesť 4 chody denne napríklad a nechystáš sa na nejakú súťaž, tak by si v prvom rade ten plán mal vyhodiť, tomu, kto ti ho dal, povedať, že je debil a zamyslieť sa nad tým, že každý deň môžeš mať úplne inú potrebu a spotrebu jedla. Čiže ty keď si podľa nejakého stravovacieho plánu pozrieš, že máš 4 chody takéto, akékoľvek veľkosti, tak čo sa stane vtedy, keď budeš celý deň ležať doma na posteli a nebudeš nič robiť? Tak môžu ti vyhovovať tie 4 chody. Ale keď budeš mať náročný deň, ja neviem, ráno pôjdeš si zaboxovať alebo čo, po obede budeš mať ešte nejaký tréning, večer ti príde frajerka, vieš celú noc a tak samozrejme tá spotreba jedla bude iná.
Čiže v tomto prípade nie je dobre sa fixovať na to, že má v stravovacom pláne alebo v niečom čokoľvek v jedálničku nejaký fixný počet chodov a večer som hladný a teraz už nejem, lebo už som si to vyčerpal. Ale je to práve o tom ísť podľa pocitu a prispôsobovať to jedlo, tie veľkosti tých porcií na základe vlastne tej dennej tvojej potreby a spotreby. Do zdravého životného štýlu, ako sme si povedali, patrí správny nutričný timing alebo dodržiavanie časov a rovnako k tomuto prináleží aj pohybová aktivita. Tak povedz, či ako to má medzi sebou to prepojenie alebo dôležitosť, že jedávať v rovnakých časoch a napríklad cvičiť v rovnakých časoch počas dňa. Treba vnímať fakt, že telo je komplexný nejaký stroj, ktorému vyhovuje pravidelnosť. Čiže samozrejme, ty pokiaľ si vieš nastaviť ten svoj režim tak, že budeš jesť pravidelne v tom istom čase, vstávať pravidelne v tom istom čase a trénovať v tom istom čase, tak tvoje telo sa dokáže na túto situáciu hormonálne pripraviť, čiže tým pádom ti vyjde v ústretí, hej. Samozrejme, v nejakom skutočnom svete alebo v reálnom svete nie vždy táto možnosť je, čiže niekedy sa ti stane, že trénuješ v inú hodinu alebo proste nestihneš to jedlo a tak ďalej. Nerobil by som z toho nejakú extrémne veľkú vedu, pretože podstatné je, dajme tomu to, že si zacvičíš alebo ideš na tréning. To, že to nie je úplne v pravidelnom čase, tak OK, hej. Ale samozrejme áno, máš pravdu, že pokiaľ sa dá človeku nastaviť nejaký ten režim pravidelný, tak je to vždy lepšie pre to telo. Hlavne z toho hormonálneho hľadiska, že ono už vie, že OK, tak teraz ideme trénovať, tak ťa pripraví na ten tréning, máš energiu a tak ďalej. Miro, aké najčastejšie mýty ty sleduješ v stravovaní? Je ich strašne veľa, to určite asi aj sám poznáš, že koluje veľa mýtov, legend a tak ďalej. Ale asi dva také najhlavnejšie mýty sú, že máš zahraďovať sacharidy na raňajky a nie na večeru, pretože ráno, keď si dáš sacharidy, tak sa ti postupne tá energia uvoľňuje a tak ďalej a večer, keď si dáš sacharidy, tak vlastne to uložíš do tuku počas spánku, čo absolútne nie je pravda, ľudské telo funguje práve naopak. To keď tak si môžeme potom rozvinúť v nejakej samostatnej téme, lebo je to fakt zaujímavé a komplexnejšie. A druhý mýtus, taký veľmi častý, je, že detoxikáciu môžeš spustiť nejakým zázračným, povedzme, nápojom, nejakým cviklovou šťavou alebo nejakým čajom. A v podstate to, že detoxikáciu spustíš na nejaký časový úsek nejakým konkrétnym postupom. Čo nie je pravda, pretože detoxikácia prebieha denne, prebieha v 3 fázach a potrebuješ na prvú fázu nejaký vitamín, minerál, na druhú fázu potrebuješ aminokyselinu a tretia fáza, povedzme, vláknina, to už je samotné vylúčenie. Čiže určite toto sú dva také najhlavnejšie mýty, s ktorými sa stretávam opakovane. Včera som si kúpil detoxikačný čaj. Tak ho môžem vyhodiť, hej, nebude mi fungovať. Dodržiavať čas v oblasti stravovania a tréningu je veľmi dôležité. A s Miro sme si teraz povedali veľmi veľa informácií k tejto téme. Dúfame, že budú pre vás prínosné. A ak aj vy máte nejaké ďalšie otázky k tejto téme, tak kľudne komentujte a my vám radi na ne odpovieme. Čaute. Čaute.